chcem privítať všetkých. Chvíľočku si zahráme a potom samozrejme bude nejaká voľná zábava. Come da porta picchita va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in cave di I love you, papà l'americano. Aké sú vaše prvé dojmy z ľadovou plochou Scan Ice? Tak ja si myslím, že veľmi dobre. Ako začiatku to bolo trošku ťažšie, ale ako také veľmi príjemné spestrenie. Tak ja si myslím, že sme sa dobre na tom zabavili a dobre sme si zahrali, takže hovorím, ako prvých 10-15 minút to bolo trošku ťažšie, to moc neklzalo, ale potom sa tak trošku korčile prebrali a pochopili sme systém, ktorý musíme používať a potom to už bolo veľmi dobré. Mal som také menšie skúsenosti na hokejovom trenažéri, na ktorom je podobná plocha. Tak som vedel, že je veľký odpor, že musí človek pracovať nohami oveľa viac a samozrejme tuto čím pomalšie korčuješ, tým to je ťažšie, čím rýchlejšie, tak tým to je jednoduchšie. Ale hrali sme taký pomalý hokej pre diváka, tak bolo to dosť náročné, ale ako príprava pre hokejistu je to výborná. Tak bolo si treba na to zvyknúť, pretože to neklže tak ako ľad, ale po určitej chvíľke je to výborné, ako myslím, že to je veľmi dobrá príprava. Som veľmi natešený, že hlavne vyšiel ten projekt a akurát je to dosť namáhavé, teda, čo si veľa ľudí pochvaluje, čo ma teší, čo počúvam, že je to naozaj dobré, lebo človek sa tam viacej narobí na tom, jak na normálnom ľade, ale ako proste ide o ten pohyb, že som veľmi prekvapený, že sa tam dá robiť veci, ktoré môže prispôsobuje vlastne normálnemu ľadu. Mali ste už podobné skúsenosti s takouto nejakou podobnou plochou? Nie, prvýkrát. Ale nie, priznám sa, že prvýkrát som korčoval na niečom inom ako na ľade. Keď sa na ľade rozbehnem, tak idem s otrvačnou rýchlosťou a tu keď sa rozbehnem, tak po nejakých pár metroch stojím, takže tu treba stále robiť nohami. Že normálna plocha je ľahšia. V čom? No ako v tom, že fakt tam človek spraví 2-3 tempa a môže sa pár metrov zviesť, tu na tá plocha to zastaví a proste človek nesmie prestať korčovať. Určite ten pohyb, proste tá klzavosť není taká, proste ten puk sa tak neklže, ale proste za nejaký čas si človek na to zvykne a dá sa to úplne nahradiť ten ľad, takže prispôsobiť sa tomu. A podľa vás majú takéto plochy na Slovensku perspektívu? Tak ja si myslím, ako bolo by to super, hlavne pre deti a deti by mohli vlastne celoročne využívať takéto veci a zdokonalovať si korčulovanie a ja si myslím, že bodaj by sa takýto ploch ešte viac vystávalo. Ja si myslím, že áno, pretože ako príprava ja strašne cítim stehna, ako proste z toho korčulovania, pretože tam človek nemôže sa uvoľniť alebo niečo tak ako na ľade, že sa tam dá viesť. Tu treba stále šlapať do tých korčov, takže myslím si, že áno. Hlavne pre menšie deti, ktoré napríklad majú menej ľadu a nestíhajú ísť na ľad alebo nie je voľný ľad, tak ako tréneri, keby toto zaradili 2-krát do týždňa takýto hokej, je to perfektný tréning pre deti.
Tak je, akože určite ešte vlastne firma, ktorá to vyrába, určite pôjde ešte dopredu, bude zveľaďovať, proste zdokonalovať tú plochu. Ako určite to má svoje negatíva, pozitíva, to ešte aj čas ukáže, Takže proste my sme ešte není s tým oboznámení úplne, ale prvý dojem si myslím, že je to perfektné, ako celoročná proste, málo údržby, takže je to perfektné.